No, teraz je 34. Tak ja som dobehol 4 minúty neskôr, čo ma vážne mrzí, lebo vidím, že už tu sa hovorí v plnom prúde. Takže idem sa pozrieť na dom seniorov. Pán Vansák, s tým, že môžeme ísť na vlastnú zodpovednosť, sa aj pozrieť dnuka, ako sa pracuje, ako to tam je, tak neviem, teraz by som dal priestor pánovi Vansákovi, nech povie to, čo nám povedal minule, tak aby to povedal aj vám. V podstate najdôležitejšie je povedať, že na začiatku tu malo byť nejaký menší počet miest, potom nakoniec sme sa rozhodli, že bude v spolupráci s miestnym úradom a s poslancami, že bude väčší a nakoniec sme to zväčšili ešte o nadstavbu. Ja by som najprv chcel vás poprosiť, že by ste si to pozreli, lebo najdôležitejšie, že by ste vedeli, že čo to je, jak je. Ten pavilón tu, čo vidíme, aj ten za tým pavilónom by mal slúžiť seniorov a dokopy by tu malo byť okolo 55 až 60 miest v tých miestach, hej? Pani, mne to tak prichádza, že nás tam ženíte pozrieť, aby na nás padla stena, aby ste nemali za my starosti. Takže prečo? Keď chcete kričať, tak kričte, tam mne to jedno, ale ja nemusím rozprávať. Prosím? Ona len hlasnejšie rozpráva. Aby ste počuli. Tak potom rozprávajte vy a ja budem kričať na vás. Tak sa tu dlho ťahá. Ja viem, ja viem. Pozerám a dlho, tak ja neviem. Či je nedostatok pracovných síl vo väzniciach, či ako, ale takisto, jak aj chodníky nemáme v lese, kde je cyklistická trasa, není urobené plno nezamestnaných, plno lenivých ľudí, ktorí berú peniaze a není to urobené. Čiže takto vyzerá aj to, že my sa nedožijeme ničoho. Hej, ide do toho, aby pán Vansák povedal svoje. Je to aj petičný výbor, pani Siradiová, pani Juhasová, pán Horvát. Ja vám chcem najprv povedať, že čo tu bude, aby ste vedeli, čo tu bude, potom sa môžeme ísť pozrieť vnúka, jak vyzerajú tie izby, v jakom to je stave a potom si môžeme povedať a vykrikovať to, čo chce. V tom ďalšom pavilóne tu. Takto, tento objekt zo začiatku bol odkúpený od mestskej časti, to je najdôležitejšie, za účelom, že tu budú sociálne služby. Čiže keď ja som chcel ísť do projektu a prihlásil som sa do súťaže na rekonštrukciu toho centra, musel som splniť určité podmienky. Jedným z podmienok bolo zo začiatku, že budú tu proste seniory a tie postihnuté detičky, aby to malo ten sociálny ramec a potom sme sa dohodli, že budú v dvoch pavilónoch seniory, hovorím, mal tu byť okolo 55 až 60 miest pre seniorov. V tamtom pavilóne má byť kuchyňa, nejaké cvičiace, regeneračné priestory a tu majú byť v podstate tie postihnuté detičky, to má byť centrum, ktoré detičky, keď sa narodia nejaké postihnuté, tak sú na cvičenie a v podstate tá pani, čo to prevádzkuje, už teraz má také stroje, že tie stroje sa dajú používať v podstate aj pre tých starších ľudí, keď sú tie rôzne choroby, demencia, čo na cvičenie. Čiže preto sme to tak dali dokopy, že v podstate aj starí ľudia, nielen tí, čo tu budú bývať, ale aj zo sídliska tu budú môcť chodiť, cvičiť a využívať v podstate tie priestory. Čiže tie prístroje, čo sa používajú pre deti, sa budú používať aj pre starších ľudí. V stave to je takom, ako hovorím, kľudne môžete ísť vnúka, tie izbičky sú už v podstate vyburované všetko, že by ste videli, aké budú veľké. My sme niečo potom ešte s bratom, lebo brat je projektant, rozširovali izby, že sme zistili, že zbytočne tu budú balkóny, takže sme tie izbičky radšej urobili väčšie. Každá izba bude mať sprchu, každá izba bude mať záchod. V týchto pavilónoch sú takisto priestory, kde sú kuchynky, keď si budete chcieť niečo uvariť. Stravu nie, lebo strava bude v tom pavilóne, tam bude reštaurácia nielen pre ľudí tu, ale aj pre obyvateľov mesta. To už sa dohodneme, že ak budeme prevádzkovať do jakej hodiny a toto, ja s tým nemám problém. A sú tam v podstate aj také miestnosti pre týchto, niečo na sedenie a dole by mal byť lekár.
Hej. Takže vás poprosím, keď chcete si pozrieť, že by ste mali predstavu, jak to vnúka vyzerá. A najprv by ste sa mali pozrieť a potom sa stretneme a vy budete dávať otázky. Kedy máte termín? Termín mám, tam je termín vypísaný a už som sa polepšil. Pán starosta a pani poslanci by vytýkali niektoré veci, ja som ich doplnil. Nebola tu tabula, dorávam niektoré veci. Dostali už projekty každý poslanec, čiže možno termín podľa zmluvy je koniec júla. Tým, že sme sa rozprávali, že ho posúvame. Že ho posúvame. Pôjde to už teraz rýchlejšie. Ale povedzte nám rok. Prosím, ten rok bude. Ten rok sa začne kolaudovať pavilóny pre seniorov, hej. Ďalšiu otázku mám, keď Nie v júli, ja hovorím, že sa to posunie, ale že ten rok, ja nehovorím, že v júli to malo byť. Môžete tu nedávať otázky, len... Preto hovorím, ja odídem, žiaľ Bohu, lebo mi koliduje ten termín stretnutia. Prepáčte, pani, Základ chcem sa spýtať, Kedykoľvek tu prídete, mňa tu uvidíte, som v dispozícii cez deň, není problém, ja som hovoril aj poslancom, len asi sa to nedostalo do plena. Hoci kedy vám poviem, ukážem, pomôžem, nevidím problém. Hoci ktorý z vás, KVPčka, vidíte, že som tu, není problém, poukazujem. Hoci kedy do dňa, keď vám nevyhovuje termín. Len chcem, aby ste najprv videli, o čom sa máme baviť a o čom chcete počuť. Že by ste prišli ducha pozrieť, že jak vyzerajú v podstate tie izby. Nie som zástancom tejto A ja hovorím, že príde Arabela s prstenom a už toho roku to bude. Ako policajti sú tu pre bezpečnosť starostovú? Hej, dobre si zrobil. To je pre našu bezpečnosť tým pádom, hej? Sa bojíme. Poďte sa pozrieť, stojí to za to. Áno, áno. Aj vy. Pán starosta, poďte s nami. Je to na vlastnú zodpovednosť, takže ja tam niečo tam spadne na mňa. Ja si myslím, že treba najprv hovoriť menej je treba chodiť, hovoriť a počuť najprv od pána Vancáka je treba počuť jeho vyhlásenia, aby všetci vedeli, že to, čo hovorí, tak hovorí verejne. No hej, ale keď nevidno. Pán starosta, prosím vás, dostala sa ku vám informácia, že by som sa s vami chcel rozprávať? Že som žiadal o stretnutie? Vašu pani sekretárku. Neviem, koho ste žiadali o stretnutie. Telefonoval som minulý týždeň vo štvrtok. Pán poslanec, 4. mája. povedať, že ja osobne v komunikácii s vami uprednostním zasadanie miestneho zastupiteľstva. A to je váš pohľad. Už ste mi ukázali, pán poslanec, ako ste vtrhli do mojej kancelárie. No. Že ste tam robili videozáznam bez toho, aby ste mi to povedali. Áno. Takže ja radšej uprednostním stretnutie na zastupiteľstve. 8:05 toho dňa som telefonoval na úrad a žiadal som vašu sekretárku, aby vám oznámila, že príjem na úrad s kamerou a že chcem ísť aj za vami. Čiže som nevtrhol, hej, tak neklamte, prosím vás, dobre? Keď sa to ku vám tá informácia nedostala, tak asi niekde viazne komunikácia medzi vami a úradom. Ale ja som zaručene, dobre viete, že záznamy mám, takže zaručene vám hovorím, že som telefonoval v ten deň. No, dobre. Ja už, lebo vy mne sa takto vyhýbate. Takže musím sa vás pýtať. Prosím vás, vysvetlíte občanom, viete, že to mám nahrávam, že to chcem urobiť verejne. Už ľudia videli, ako vyzerá vo vnútri budova, takže som rád, že vás teraz mám tu pri sebe. Pán poslanec, nemáte ma pri sebe. Ja som tu prišiel na stretnutie, ktoré zorganizoval pán poslanec Todt. Vy ma nemáte. Ešte raz vám hovorím. V
Vtrhli ste ku mne do kancelárie bez toho, aby ste oznámili, že robíte videozáznam a ja uprednostním zastupiteľstvo. Ja vám, pán starosta, prosím, aby ste využili svoju možnosť, ktorú vám dáva či zákon, či rokovací poriadok na zastupiteľstvo. Ďakujem vám za porozumenie, pán poslanec. Prosím, aby ste rozumeli slovenským slovom. Dobre, ja sa iba opýtam a skúste porozmýšľať, či mi budete odpovedať alebo nie. Už som vám teraz odpovedal, pán poslanec. Využite prosím miestne zastupiteľstvo. Váš úrad, teda, ktorý vy ste ktorý vy riadite, od marca, od 30. januára neodpovedal jednej pani na žiadosť o odškodnenie. Včera som telefonoval na úrad, že čo sa stalo, a včera mi bolo povedané, že dnes budem kontaktovaný. A opäť nič. Telefonáty mám, a nie len nahraté, ale aj videozáznam, aj nahrávky. Ako to je možné, že mi úrad povie, že dnes mi odpovie na niečo, že sa mi ozvú a neozvú? Skúste mi to vysvetliť. Využite, prosím, pán poslanec, zastupiteľstvo, rokovanie, využite váš mandát poslanca, využite rokovací poriadok, prosím. Tak ja môžem odpovedať, ja môžem si hovoriť na kameru sám. Takže, vážení občania, mám ja žiadať na zastupiteľstve čosi, keď ani na zastupiteľstve mi neodpovedáte. Sám ste mi povedali napríklad ku problematike odškodňovaniu, že máte postupy A, B, C, D, E, F, ale vy mi to nebudete vysvetľovať, že nech si žiadam písomne. Ja som to žiadal a následne mi prišla odpoveď, že postupy vypracované nemáte. Tak ja neviem, či ste klamali v tej papierovej forme, alebo v forme na zastupiteľstve. Ale koliduje to spolu, viete, je v tom problém v tých informáciách. Ešte raz, pán poslanec, využite prosím zastupiteľstvo, doneste ten list, ktorý ste dostali. Budeme ďalej postupovať. No áno, len viete, vy na zastupiteľstve, my vám dávame interpelácie, otázky a vy poviete, to nie je otázka a nebudete odpovedať. Nehnevajte sa, keby s vami tá komunikácia fungovala správne a odpovedali by ste úplne korektne. Tak ja v živote by som nepotreboval vyťahovať takto kameru proti vám. Pán poslanec, chcem vám povedať, pre vaše dobro, ja na interpelácie neodpovedám. Odpovedajú príslušní odborní pracovníci úradu mestskej časti. Prosím, aby ste tento základný fakt aspoň vnímali. Prosím, aby ste aspoň tieto základné fakty vnímali, pán poslanec. No. Opäť všetkú komunikáciu a všetkú chybu zvaľujete na úrad. To znamená teraz, pred kamerou rozprávať sa nechcete. Na zastupiteľstvo mi poviete, že tam môžeme sa pýtať a ako náhle neodpovedáte, tak je chyba na úradníkoch. Je vôbec nejaká chyba na vás? Ako už naozaj... Prestaňte, prosím, pán poslanec, s týmito atakmi. A musím atakovať, lebo vy neodpovedáte, nekomunikujete. No dobre. Snažím odpovedať na tie vaše výpady, ktoré tu dávate. A čo mám robiť? A čo mám robiť, keď... Prosím, aby ste takto nekonali. Ak nerozumiete prostej veci, že na interpelácie odpovedajú príslušní pracovníci úradu mestskej časti, tak ja vám nedokážem to inak povedať. Takže nemôžem sa s vami rozprávať na ulici, nemôžem sa s vami rozprávať na zastupiteľstve, kedy sa vás môžem korektne pýtať, aby ste mne... Teraz som vám 4 alebo 5 krát zopakoval, no áno, však to, ako toto vám ide. Využite, prosím, rokovanie miestneho zastupiteľstva. No. Tak sa komunikuje s pánom starostom. A pán starosta, už chodíte naozaj po terase a chcete kandidovať? Ja by som vás poprosil, aby ste nekandidovali. Ja zastupujem 379 občanov z KVP časť 3 a ľudia, ktorých stretávam, si vás neželajú, aby ste kandidovali. Chcem, aby ste to aspoň vedeli. Stretol som, ale priznám, pred včerom jedného človeka, ktorý povedal, že je s vami spokojný. Ale potom, keď som sa opýtal, že ako normálne mi argumentuje, čo, tak povedal, že nevie, že on sa politike nevenuje. Ale našiel som človeka, ktorý je spokojný. A ja neohováram, ja práve, že už ľuďom hovorím, vám poviem pravdu. Ľuďom hovorím, mňa už nezaujímajú tie zlé veci, ale hľadám tie dobré. No. To je všetko. To nemôžete odpovedať, alebo mi povedzte aspoň ku tomu postupu. Opakovane som vám odpovedal na vaše otázky. Pán starosta. Ja nedokážem vám odpovedať inak, než som už odpovedal.
kľudne a potom môžete dať otázky, dobre? Tak si môžete pripraviť nejaké Tak otázky. ďakujem pekne za komunikáciu. Príde pán Vancák už, takže potom bude... Stále to isté tvrdí, bude to, bude. Ale kedy? A to hovorím aj na miestnom úrade, keď sa bude zavolať. A ako to bolo? Všetko bolo rúžo, všetko bolo okej. Hovorím, včera 10 väzí tam sa podopierali v tom roku. Aj na cez zimu som videla 4, maximálne 6. Sú na budovy. No, ale chápeš, pýtam sa ho hlavne. To je dostane. Povedz, nech si úplne, že pani celé diela. Hej? Už máme pani dnu, nie? Tak si dobre. No? Dobre. Len také normálne, nie, že ja budem počúvať, že... Dobre, tak keď máte nejakú otázku, tak môžete položiť pánovi Vancákovi. Pán Vancák, chcem sa spýtať, či by bol veľký problém, keby tí väzni robili aj odpustky, napríklad do 8. Neviem, ešte to je otázka medzi... Nie. Najväčší problém bude teraz, aby sme my našli nejakého človeka, ktorý sa bude prevádzkovať. To budeme musieť v spolupráci buď s úradom alebo s poslancami, neviem, jak to funguje u nich. A v podstate on si položí podmienky asi. Respektíve tu aj poslanci hovorili, že by mohol mestský úrad, ako je v rukách mestskej časti v podstate tu hľadať nájomcu, hoci tak je zmluva všelijak postavená, ale sa nebránim. A ten, čo to bude v podstate prevádzkovať, on si bude klásť podmienky. Hej. Čiže to je tak hovorené. Mal by som otázku. Ale možno aj hlasnejšie to strecha bude rovná. Plechová rovná. Tak jak všetky. Tu nepovolia veľmi šikmé strechy. No len naozaj zmluva nie je tak postavená, aby mestská časť mala hľadať človeka, čo to potom bude riešiť. Je? No tak si ho musím znova potom pozrieť. Bo tam sa pomenilo veľa vecí. Ja viem, že sa pomenilo, ale tak to bolo do začiatku aj... Projektová dokumentácia sa ku mne dostala až včera. Neviem, či včera ste to poslali. Ale nikto mi iný neposlal. Ste mi poslali mailovú adresu? Nie, ale ani ste tak neboli dohodnutí. Kto mi poslal, tak má. Vy máte už? Nerozumiem. Čo tým chcete povedať? Prosím, aby ste mi to tu nestrkali pod nos. Pán poslanec, normálne sa správajte. Vidím, že občania vám niečo Ja dali. verím, že... Pozrite sa, toto je verejný priestor, kľudne si môžete robiť záznam tu z toho verejného, ale prosím, aspoň trošku slušnosti. No tak to bolo odovzdané, že som ani nevedel. To ja som dávala To darček za to nás. je od vás, či od viacerých ľudí? Od nás, starých občanov z KVPčka. Dobre. Máte nejaké otázky ešte na pána Vancáka? Každá izba, čo ste teraz videli, má jednu posteľ, respektíve tu, čo sme sa boli pozrieť dva. Keď prídete sa pozrieť, donesete si meter, pani Siladiová, si už odmerala, kľudne si môžete prizmerať, ja vám ukážem aj dvojky a jedničky, aj odmeráte si sprchu, záchod, všetko. Alebo vám dám v projekte to. Kľudne, nech sa páči, už zajtra môžete kľudne prísť. Sťahovať, nemám problém. Dobre, pán, vy si Pán Vancák, môžem niečo? Pre senior dom alebo pre ubytovanie najmenšie priestory, čo môžu byť na jednu izbu, je 12 štvorcových metrov. Vy ich tu nemáte. Čo s tým? Potom nebude senior dom. Ja stávam podľa projektov, ktoré mi boli dané od minulých poslancov. Tak je zmluva. A počúvajte, keby ste Ja som nemal meniť nič. stával podľa starých projektov v 4 budovách. No. Malo byť 56 starých ľudí. No. A?
teraz do 2 budov, o jedno poschodie viac, Počkajte, ste dal 60 ľudí. mala aj reštaurácia byť. Reštaurácia mala byť tu na v tomto zázemí, ktoré žiaľ vy robiť nejdete, tu je. Nejdete robiť. Tak koľko mali mať izby, keď 56 starých ľudí malo byť v 4 budovách? Keď chcete viac ľudí, tak dajme aj ten pavilón, zmeňte to. A prosím vás, asi rozprávate o tom, o čom ani šajnu nemáte. Hej? Váš nový projekt je Dom seniorov, tu chcete dať 60 ľudí, zázemie, ktoré malo byť tu, hej, zázemie, ktoré malo byť tu, vy si ho dávate, kde si ho dávate? Tu. Bude tam reštaurácia, kaviareň, fitness centrum a ja neviem ešte, aká matka platka, čo ste tam naplánoval, ubytovňu pre, či hotel na 3. poschodí, či 2. poschodí hotel. Pýtam sa vás. Kde je hotel? Vy ste nám tak pred 2 rokmi vysvetľoval, Že tu bude hotel? Áno, tu v tých horných izbách budú bývať rodičia, deti. Ale nie tam, tu budú, tu. Ja som vysvetľoval, aj teraz som povedal, tá pani, ktorá robí pre tie detičky, má taký úspech na Slovensku, že tu chodia z celého Slovenska. To vám nikto nebere. Počkajte, však dopoviem. Z celého Slovenska chodia a tým, že by nemusela hľadať ubytovanie inde, chce ich tu mať, aby tí rodičia boli s deťmi po ruke. Čiže keď niekto príde zo Zvolena, nedonesie decko a nebude chodiť za ním každý druhý deň, ale budú tu bývať na týždeň s nimi v tom pavilóne hore, že decko budú nosiť na tieto regeneračné procedúry a potom budú bývať hore. Žiadny iný hotel nebude, tu budú len rodičia s deťmi. Žiadny nikto viac. Takže ste zobral 2 budovy, ktoré mali patriť starým ľuďom. Z 2 ste urobil kurník, doslova kurník, lebo to nie je izba. Ja som zobral. Vy ste zobral. Áno, vy ste všetky tieto Od začiatku vám vysvetľujem, že čo tu malo byť. Ja od začiatku vám vysvetľujem, čo bolo naprojektované a čo ste vy urobil. OK, máte ešte nejakú otázku? No nevysvetlia. Áno, predĺžiť termín. Nie, to sme už, my sme v jednaní, sme súčasťou o predĺžení. Izba a norma povoluje 12. A na čo 9? Na čo? Jednu osobu. Áno, má byť 12 metrov. A je, nie. Ten termínový kalendár. Do konca roka bude určite na toto, na prvé veci budú na... Áno, a pán urobil tak, dobre urobil, že urobil menšie izby a pre viacej ľudí. A keď budete na vozičku, jak vojdete, Nuka? To pre vozičkárov musí byť iné riešenie. Áno, ale vyhodíte ho vstade z toho von, lebo je nám... Tak kde? Pôjde sa pas? Toto presne ja hovorím, že pre vozičkárov sú iné zariadenia, tam trebalo iné. Ale bez bariérovosť treba dodržiavať. Ale bez bariérovosť bude